A popri tom predstavujeme osobnosti, ktoré majú s tým, ktorým mestom niečo spojené. Cez Bratislavu, Rožňavu, včerajšiu Nitru sa dnes presúvame do nádhernej Banskej Bystrici. No a začneme netradične pri predstavovaní tých hostí dnešných, pretože skúste si tipnúť, kto z nasledujúcich členov skupiny Voľné združenie nezáväzného charakteru je primátorom Banskej Bystrice. Nech sa páči. Gregor, prestane, ja som to chcela povedať, Voľné združenie nezáväzného charakteru. Preto, lebo pán primátor mi povedal, že keď to poviem vo vysielaní správne, čo teda mne nerobí žiadne problémy, tak dostanem CDčko, už dvakrát mi to vyfúkol. Dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem, vítajte u nás. A ešte pripomenieme aj facebookovú otázku, ktorou by sme mohli aj potom začať. Dnes sa vás pýtame, na ktorom mieste by ste chceli tak žiť, pohybovať sa, ktoré miesto je také vaše najobľúbenejšie? Ktoré miesto by ste chceli navštíviť, ešte ste ho nenavštívili? Píšte nám na náš Facebook. A toto je primátorská cena, nádherná kniha Domy starej Banskej Bystrice a takisto aj darčekový poukaz na víkendový pobyt pre dve osoby s hotelom, reštauráciou, wellnessom a možnosťami športovania. Tak, ďakujeme veľmi pekne aj pánovi primátorovi, že doniesol zo sebou tieto ceny. A ešte, aby som nezabudol, doplnkom k tejto cene je CDčko. Áno. A Voľné združenie nezáväzného paličky, charakteru. môj podpisový model. Aha, takže paráda. správna odpoveď na otázku, ktorý z členov VZNH je primátor Bubeník. Správna odpoveď. A tento primátor a bubeník, tento mladý muž a dnes aj u nás kuchár sa volá Peter Gogola. Dobrý deň ešte raz. Dobrý deň. Tak, vítajte u nás. Peter, ty nie si rodák z Banskej Bystrice, ale prisťahoval si sa. Kedy? Áno, je to pravda. Narodil som sa v Komárne. Môj otec bol dôstojník Československej armády a po vstupe okupačných vojsk ruská armáda obsadila komárňanskú pevnosť, kde bol pluk Československej armády, ten bol rozdelený. Môj otec, ktorý tam slúžil potom v Seredi, v Bratislave a potom dostal miesto na vojenskom gymnáziu v Banskej Bystrici, kam som sa teda s rodičmi ako 4,5-ročný presťahoval a odtedy bývam v Banskej Bystrici. Už som domestifikovaný Banskou Bystričan. Áno, ste tam. Treba povedať, že v tvojom živote bolo veľmi veľa takých zlomových okamihov a takých udalostí, ktoré človeka buď posilnia, alebo úplne utlačia do zeme. A v tvojom prípade asi posilnili. Ja nemám rád frázy, ale skutočne je pravda to, čo sa hovorí, že čo ma nezabije, to ma posilní. Treba povedať, že tesne potom, ako sa ti narodili dvojičky, tak mamička ich zomrela. To znamená, že si sa staral, tvoja prvá manželka, to znamená, že si sa staral o dve malé deti. Bol to najhorší okamih v tvojom živote vtedy?
V prvej chvíli áno, ale postupne som si uvedomil, že to nie je trest, že je to dar. Asi málo ktorý otec má tak pekný a dobrý vzťah so svojimi synmi ako ja. Lebo tie prvé 3 roky, to je základ pre celý život. A ten prvý rok materské bol veľmi ťažký a ja s úctou snímam svoj imaginárny richtársky klobúk pred všetkými ženami, ktoré toto podstupujú, lebo my chlapi to od nich tak nejak automaticky očakávame, že pôjde na matersku, zvládne to, bude sa starať o domácnosť, o dieťa a bude nadšená čakať svojho manžela, ktorý sa vráti z roboty unavený a doma ho čaká vysmiatá manželka. Nie je to ľahké. Prepáčte, ja nemám richtársky klobúk, ale z úctou ho dávam dolu pred vami, pretože zvládnuť dvojičky ešte navyše, tak to je úžasné. To je ako Fidorka, keď musíš, tak musíš. Jasné. V tejto chvíli máme niekoho na linke. Dobrý deň, vítajte v našom piknik klube. Áno, dobrý deň, tu je diváčka z Bratislavy a ja by som sa chcela pána primátora z Banskej Bystrice vlastne opýtať, že čo by chcel zmeniť na Banskej Bystrici, čo sa mu tam naozaj veľmi nepáči. Akú knihu, Gregor, dáme ako Ja odmenu? neviem, ktorú vybrať. Či život s mačkami môže byť? Môže byť. O hlbokom Máme priateľstve psíkov, medzi ale môže človekom. byť aj s mačkami. Všetko dobré vám želáme, pekný deň želáme. Ďakujem. No, takže. Otázka je ťažká, lebo bolo by jednoduchšie vymenovať veci, s ktorými som v Banskej Bystrici spokojný. Tie, ktoré treba zmeniť, tých je veľmi, veľmi veľa, ale tá najzásadnejšia, ktorá mi leží na srdci a ktorú sa budem snažiť zmeniť, je to, že bol by som veľmi rád, keby Banskobystričania mali väčší záujem o dianie vo svojom meste, aby boli aktívnejší, aby sa viacej chceli zapájať v živote v meste. Lebo taký lakmusový papierik bude teraz program čistenia mesta, ktorý spúšťame budúci týždeň vo štvrtok, v piatok. Začneme čistiť mesto. Ja sám som sa rozhodol, že sa do toho aktívne zapojím, aby som dal ľuďom najavo, že je síce pravda, že si platíme spoločnosti, ktoré na mesto upratujú, ale v prvom rade nám, samým Bystričanom, by malo záležať na tom, aby mesto bolo čisté, lebo keď hovoríme o cestovnom ruchu a chceme prilákať iných ľudí, aby prišli do mesta, aby si ho pozreli, aby boli nadšení tým všetkým, čo tam máme, tak si tam v prvom rade musíme upratať. A to je výraz toho, že nám záleží na tom našom meste. Ešte chvíľku ale o tebe. Hovorí sa, že len vyvolení ľudia bývajú vo svojom živote veľmi často skúšaní rôznymi ťažkými skúškami a ty si tými skúškami prešiel. Ty každý rok máš nejakú skúšku. Možno aj primátorská stolička je pre teba obrovskou skúškou. Čo bolo ťažšie vo tvojom živote? Napríklad to, že si pred niekoľkými rokmi žil naozaj v zlej aj finančnej situácii, alebo teraz, keď si ako primátor a máš pred sebou množstvo úloh, ktoré na teba čakajú? Ťažko povedať. Ja som minulý kalendárny rok začínal tým, že som sa išiel prihlásiť na úrad práce, lebo som bol prepustený ako persona non grata, alebo osoba nežiadaná zo štátnych lesov, lebo som tam trošku vstúpil na otlak predchádzajúcemu vedeniu. Ale po voľbách sa situácia zmenila, ja som sa mohol vrátiť v svojej práci hovorcu Lesov Slovenskej republiky, ale už v tom čase som špekuloval nad vstupom do komunálnej politiky a nový rok som vítal na námestí ako primátor Banskej Bystrice, čiže tých turbulencií v živote bolo skutočne. Zostupy a pády. Je to možno na 3 knižky. Ja by som sa ale vrátila ešte možno, že k vám domov, teda mňa ako ženu to zaujíma. Máte 3 synov? Áno, 3 synov. Čiže Peťko, Pálko, to už sú takí tí veľkáci. Koľko majú rokov? Oni majú 12 a starší Matúš má 15, ale 9. Chystáme sa na príjmačky, na konzervatóriu a Áno. dúfame, že šťastie nám bude pri nás. Takže oni sú muzikanti, idú vo celých šlapajú všetci sú traja. muzikálni, Matúš nádherne spieva. Všetci traja tancujú vo folklórnom súbore Matičarík, čo pokladám za taký trošku paradox genetický, lebo ja som po mojich predkoch taký štvrtinový Maďar a tancujem len v sebeobrane. A moji synovia tancujú vo folklórnom súbore Matičiarik, no takže tým je to asi odčinené všetko. No ale keď sme tu rozprávali o tom, čím si v živote už prešiel, tak určite pre teba nebude problém nám zatancovať aj v kuchyni. V úvodzovkách zatancovať, nemusíš tam tancovať, tak poďme sa presunúť práve na to miesto činu. Vyzeráte taký najzdatnejší z našich primátorov, ktorí nám tu varili tento týždeň, pretože všetci traja páni, ktorí tu doteraz boli, mali pred touto disciplínou trošku rešpekt, aj keď musím povedať, že úlohy sa zhostili veľmi statočne a veľmi úspešne.
Tak čo si pripravil ty pre nás? Ja som mal pôvodne vymyslený iný recept, ale ten vyžadoval aj euru a bolo mi povedané, že musím si vystačiť s platničkou. Prepáčte, ale trubu som povedala, že máme tu od včera, lebo včera ja som tu práve v tejto kuchyni položila jednu absolútne neprofesionálnu otázku o hokej, za čo sa mi Gregor smial. Takže, ale dobre, tak vystržme si s platničkou. Inak mohla by si sa tam aj dnes opýtať, že hrá sa v Banskej Bystrici vôbec hokej? Lebo Banská Bystrica je v semifinále. Banská Bystrica hrá parádny hokej. Ja vás pozývam do Bystrice na hokej. Veľmi rada prídem. Ale aj o na tom hokeji koncert. neskôr, teraz poďme sem. Veľmi jednoduchý, taký vegetariánsky letný recept, ktorý ma naučil môj kamarát Martin. A sú to vlastne opečené papriky, ktoré budem plniť syrokrémom. A je to veľmi, veľmi jednoduchý recept. Myslím, že zvládne každý, kto má len minimálnu zručnosť, čo si neodreže prst pri krájení. Dobre, tak nech sa páči. Takže ja sa pustím do práce. No a my sa teraz spoločne pozrieme na históriu a aj vznik Banskej Bystrice. Šiestým najväčším mestom. No dnes práve z mesta Banská Bystrica pán primátor Peter Gogola nám pripravuje aj plnené papriky. Takže krátko k tým plneným paprikám. Stručne postup. Áno, stručne. Papriky vykrojím jaderník, vysypem semiačka. Ak je paprika štiplavá, tak si dám pozor na to, aby som vykrojil aj tie žily vnútri, prípadne vypláchol vodou. Jasné. Ja mám rád štiplavú papriku, ale niekomu to nerobí dobre. Dobre je ich donútra posoliť, ale nie je to nevyhnutné, pretože sa dajú posoliť aj na tanieri. Potom ich jednoducho vlastne takto, dá sa to robiť nožíkom, ja to radšej robím prstom, som si umyl ruky. Áno. Takže ja tam vlastne ten syr takto natlačím donútra do tej papriky. A keď tie papriky budem mať naplnené, tak si vlastne zohrejem olej na panvici a dám to na panvicu, zakriem a budem to tak trošku dusiť, aby tá paprika zmekla. OK, Pri tom dobre. dusení sa vlastne ten syrokrém zohreje, on trošku aj vytečie, ale urobí s tým olejom takú príjemnú šťavu. Servíruje sa to s čerstvými paradajkami, je výborné, keď ich vyberieme z chladničky, keď sú také čerstvé a také chladné a tá paprika je teplá, taký príjemný kontrast na tanieri. Dobre, a teraz by sme si mohli predstavovať jednotlivých hostí, Aha. ktorí s tebou prišli, to znamená, tým prvým hostom je Vierka Dubačová. Prečo práve Vierku si sa... Vierka Dubačová je človek mojej krvnej skupiny. Je zakladateľkou divadla z Pasáže. To je jeden nádherný projekt, jedinečný a my sme strašne hrdí, že je to naše mestské divadlo. A Vierka je človek, ktorý dýchá a žije pre kultúru a obrovskú kus roboty pre kultúru v Banskej Bystrici urobila a verím, že ešte urobí. Tak teraz Vierko Áno, pozrime sa ešte na pána primátora, ako pokračuje s tými papričkami. Všetko prebieha podľa plánu. Papričky sa nám teraz krásne opekajú, meknú, ten syr sa rozpúšťa. Krásna vôňa sa Výborná šíri. vôňa, naozaj Bude to výborná. dobré, bude to dobré. No, a ešte môžeme pripomenúť, že kedy prichádzajú na rad tie paradajky. Tie paradajky sa teplne neupravujú, ja ich len pokrájam a pripravím, naservírujem ich na taniere a potom im tam tú papriku, nakrájam pečivo, rožky a to je celý zázrak. V jednoduchosti je krása. No, ty si sa nám tu predstavil ako hráč na bicích, to znamená, že ty si rocker vo svojom srdci. Áno, som rocker vo svojom srdci. Nosím tú divokosť stále a asi mi ju nikto neodpára. Vieš, čo k rockerom ale patrí, Áno. okrem hudby? Motorka. Motorku nemám. Motorku nemáš, čo? Mám bicykel, bežky. Vieš, čo dáme ti teraz tip, kde by si ju mohol zohnať? No, nech sa páči. Tak ideme k ďalšiemu hostovi z Banskej Bystrice, takže pán primátor, už sa tu dostávajú na hlavné menu aj paradajky. Áno? Dobre, som čakal, že zareagujete. Čo by ste chceli povedať, nekam počuť? No. Ja by som chcela počuť skôr tiež také nejaké iné mesto alebo miesto, ktoré by ste rád navštívili na Slovensku. Na Slovensku? Ja chodím strašne rád na Teplý vrch. A Teplý vrch je kde? To je pri nedaleko Rimavskej Soboty, je tam Danielia Zvernica, je tam skvelé kúpanie, je tam krásny kraj, ja sa tam dobre cítim, aj moja rodina. A mohli by sme teraz predstaviť aj ďalšiu hostku, Slavomíru Očenášovú Štrbovú, spisovateľku. Prečo práve táto dáma prišla spoločne s tebou? No, jednak je to skvelý človek, ale urobila jednu úžasnú vec. Slavka napísala knižku o histórii Banskej Bystrice a o Banskej Bystrici, ktorá je určená deťom. Aha. A to je podľa mňa úžasný skutok, pretože ak chceme, aby naše deti mali vzťah k svojmu mestu, tak ich musíme k tomu viesť, lebo ľudové príslovie hovorí, že ohýbaj ma mamko, dokiaľ som ja Janko. Takže venovať sa mládeži určite má zmysel a deťom a táto knižka je krásnym počinom, ktorý tento cieľ naplňa. Tak sa práve o tejto knihe porozprávajme. V
V kuchyni to rozvoniava pán primátor Peter Gogola, už finišuje s týmto, dá sa povedať, aj piknikovým jedlom. Môžeme servírovať, ale najskôr nám prosím predstavte ďalšieho hostia, na ktorého je Banská Bystrica pyšná, ktorého ste dojedli. Režisér pán Ladislav Kaboš je úžasný človek, pretože natočil dokumentárny film o jednom Banskobystričanovi, na ktorého sme my veľmi hrdí. A to je architekt Ladislav Hudec, ktorý sa preslávil najmä v Číne a Číňania ho pokladajú za najvýznamnejšieho Slováka, ale nechcem viacej prezrádzať. Myslím, že on je na to najkompetentnejší. Odskočiť aj do tej kremnice. Ďakujeme veľmi pekne. No a ideme sa pozrieť už na ten konečný recept pána primátora. Pán primátor, tak ďakujeme za tieto pekné ceny aj v mene víťaza. No ja sa teším, že naša víťazka strávi príjemný víkend v hoteli Fuggerov dvor, lebo ja to tam trošku poznám a musím povedať, že si to určite bude pochvaľovať. No a dúfam, že si budeme pochvaľovať aj tieto lahôdky, ktoré ste už dokončili. Dospeli sme do finále, ideme servírovať. No a kým teda nám toto takto pekne naservírujete, ešte nám povedzte, čo vás baví, keď máte čas, okrem muziky, okrem stretávania sa s chalanami, dievčatami, kamarátmi? Šport, rád plávem, milujem bežky. Čo sa týka hudby, tak nielen bici, ale musím prezradiť, že ja som teda vychodil hudobnú školu klavír a ešte som sa naučil hrať na lovecký rok v rámci toho, že sa venujem aj polovníctvu, ale to polovníctvo moje je také, že hrám na lovecký rok a pozerám cez ďalekohľad. Čiže by ste nám vedeli spraviť nejakú takú divinku, keby sme vás to potrebovali niekedy ešte ako kuchára? Veľmi rád, mám zo pár takých receptov, ktoré... Ale je to časovo náročnejšie ako takéto maličkosti. Dámy, servírujeme jedlo. Ešte ste sa asi nikdy v živote neponúkli niečím, čo navaril sám pán primátor? Pripravil? Asi nie. No, tak prvýkrát to bude. Ja by som poprosil práve kapelu pána primátora VZNH, aby sa pomaličky pripravili. A možno, že ešte by sme mohli rozobrať, Peter, s tebou tvoje najobľúbenejšie miesto, lebo to sme nerozobrali. Najobľúbenejšie miesto v Banskej Bystrici je ktoré? Kde, kam chodíš najradšej relaxovať? Krásny pohľad a úžasný pocit je pohľad z šikmej veže. Lebo v Banskej Bystrici máme šikmú väžu, to málo kto vie. Jedna je v Pisa, jedna je v Banskej Bystrici. A z nej je nádherný výhľad na mesto. To je miesto, ktoré milujem. A potom rád chodím na Urpín. To je vrch vlastne nad Banskou Bystricou, odkiaľ je krásny pohľad. Jar na námestí, to je možno aj vystúpenie tejto kapelky, takže ak by sme chceli pozvať tých ľudí, ktorým sa zapáčila vaša hudba, viete, máte nejaké možno termíny alebo priestory? Výborne, takže Žiar nad Hradom budúcu sobotu. Máte nejaké privilégia ako primátorská kapela? No, zatiaľ sme ešte nepocítili. Držíme palce, aby sa tak stalo. Vám veľmi pekne ďakujeme za sledovanie dnešného Piknik klubu a zajtra sa opäť tešíme. Dovidenia, na záber VZNH. Priniesli ma naspäť, aj keď sme si povedali.